V našom obrannom pásme zatiaľ čo sledujeme Alexandra Ovečkina s jeho typickým dymovým sklom. Alexej Jašin už pripravený na vhádzovaní proti Pavlovi Demitrovi. Kasparaitis. Gončarová rozohrávka. Skvelé individuálne schopnosti predviedol Charitonov. Už si Jašin pýtal puk medzi kruhmi, ale nedostal ho. Tušinský. Na modrej si pýtal puk Kasparaitis. Gončar prezentoval svoje ofenzívne chuťky. Pozor na túto šikovnú zadovku Jašina. Naozaj nápaditá koncovka Hrušského centra. A tu už bude puk v našej moci. Ivan Majeský a Suchý. Na opačnej strane si vybral Mariana Hosu, Pavol Demitra, je to gól! Tak dúfam, že ste si aj vy z ruchových mikrofónov vychutnali explóziu slovenskej radosti Vesposizioni. Novopečený reprezentačný kapitán sa v 10. minúte uviedol spôsobom, ako sa patrí. Výborná prihrávka Ivana Majeského, ešte lepšia. Mariana Hosu, famózne Demitrovo zakončenie. Takýchto akcií chceme vidieť od chlapcov v týchto bielých dresoch čím viac počas celej olympiády. Najlepšie samozrejme až do finálového zápasu. 105 cm, 115 je pozor na túto akciu. Je vyrovnané Pavel Daciuk. Presne po 10 minútach hry, dlho sme sa z vedenia netešili. Tak kde sa stala chyba, počkajme si na opakovaný záber. Pavel Daciuk tam zostal úplne sám. Budaj vlastne ani nezasahoval, ten puk nebol odrazený od nášho brankára, bola to prihrávka Daniela Markova. Strieľaná prihrávka, vynikajúci puk, perfektné uvoľnenie sa od muža, 1-1. Dobrá prihrávka Ivana Majeského, ale tam bol Marek Svatoš zrazený a ruci idú dopredu. Kovaľčuk prihral Kovaľovovi, svojmu kapitánovi, a je to 1-2. 2 minúty 38 sekúnd po prvom góle Rusov. Dosiahol Alexej Kovaľov druhý gól svojej reprezentácie a skóre sa obracia. To však dokázali Rusi, celkom určite dokážu aj naši reprezentanti. Pozrime sa. Rýchla kombinačná akcia. Ono sa o Rusoch všeobecne hovorí, že pokiaľ by boli ochotní si viacej prihrávať, možno sú najlepší tímom na svete, ale nie vždy to dokážu. Pavel Daciuk zatiaľ, teda bilancia v zápase, 1 gól a 1 prihrávka. Ale toto bol dobrý recept, takto treba hrať, treba byť nepríjemný, treba pred súperovou bránkou nechať pocítiť aj brankára, že hokej jednoducho bolí, ako hovorí stará pravda. Ľubo Višňovský a jeho náprah! Gól! Gól Ľuba Višňovského v 121. reprezentačnom zápase, 14. krát skóroval Darius Kasparaitis. Keď sa tak čudoval, keď putoval na trestnú lavicu, tak ho z nej Ľubo Višňovský po 16 sekundách vyhnal. Nech sa tam dlho netrápi. Exportná strela obrancu, ktorému mimoriadne sedí nový výklad pravidiel. Puk mu ideálne stál a ideálnejšieho Ľubo Višňovský ani trafiť nemohol. Napriek tomu, že Brizgalov nemal zakrytý výhľad, nemal ani najmenšiu šancu zasiahnuť proti takto umiestnenej delovke Ľuba Višňovského. Ale to bola tá situácia, keď naozaj sa ukázalo, aké maličkosti rozhodujú. Vlastne úplne náhodne odrazený puk od korčule Višňovského na hokejku Višňovského, ale proste takéto šťastné chvíle mužstvo potrebuje.
1+1 sa vyrovnal Pavlovi Daciukovi, svojmu menovcovi. Poďme teraz dopredu, Marek Svatoš má našliapnuté, toto je obrovská príležitosť na to, aby sme sa dostali do vedenia. Marek Svatoš v bránke, puk mimo nej, budeme hrať presilovú hru. Musel odísť na striedačku, keďže naši tréneri už prekročili ten povolený časový limit na striedanie. Pozor na Gončara, to je extrémne nebezpečný presilovkový strelec od modrej čiary. Ako je nepríjemné, keď má človek pravdu. Andrej Mesároš si príliš dlho na trestnej lavici neposedel, iba 9 sekúnd. Rusi sú opäť v jednogólovom vedení, ale opäť musíme zopakovať, že to nič neznamená, veď prešla len polovica zápasu a k nej ešte 3 sekundy. Fantastická práca aj v podaní Ovečkina, ktorý clonil výhľad Budajovi a nikto tam pre ňom nestál, nikto ho z toho pre brankára mimoriadne nepríjemného územia nedokázal odtlačiť. Peter Budaj so zakrytým výhľadom. Chára opäť na Miroslava Šatana. Bondra Chára si už nakorčuľovával pred bránku, kam veľmi často v drese otavských senátorov chodí a odtiaľ aj často strieľa góly. Šatan môže páliť. Kde je puk? Je v bránke, je v bránke, je v bránke, je to gól! Druhá využitá presilovka slovenských reprezentantov. Fantastické. Miroslav Šatan delovkou prestrelil Brizgalova a ten opúšťa svoju bránku. Tak napokon si to rozmyslela na útočnej modrej čiare, našej útočnej modrej čiare sa zastavil, ešte raz sa na to pozrime. Ešte tam bol Peter Bondra, ktorý pretlačil ten puk za Brizgalova. Fantázia, strelec zlatého gólu z Göteborgu. Rusi na ňo naozaj nebudú radi spomínať. Ešte Volčenkov sa snažil ten puk vyškriabať, jednoznačne už bol za bránkovou čiarou a ešte ho Volčenkov aj od Brizgalova dostal druhý raz počas niekoľkých sekúnd za bránkovú čiaru, ale to je v tejto chvíli úplne jedno, či tam bol raz alebo dvakrát, hlavne, že tam bol. Pozor na protiútok Rusov. Kovaľov, proti nemu Štrbák, má tam Kovalčuka. Rusi sa sami dostali z útočného pásma. Andrej Markov nahadzuje. Teraz tam Kovaľov zbúral Štrbáka, Daciuk to môže využiť. Parádna prihrávka na Kovalčuka, ale ten si neporadil s touto situáciou. Marian Gáborík štartuje. Gól! Marian Gáborík, gól! Predsa len si dal darček na 24. narodeninám. Gratulujeme mu aj my. Nie ruské rakety, ale slovenská raketa. Nie Ovečkin s Malkinom a Finogenovom, ale súboj z týchto mimoriadne ofenzívne ladených mustiev a hráčov. Marian Gáborík, bravo chlapci, po druhý raz vedieme. Už sme ospevovali jeho strelu zápestím a to ešte nebola zďaleka taká úspešná ako táto. Marian Gáborík, 42. reprezentačný zápas, 13. gól. Ale Daciuk už prenechal Kovaľovovi, ten tam má ešte aj Kovalčuka, stále kapitán Rusov Kovaľov, nahodený puk pred našu bránu, Daciuk tečoval, ale do rovkodiska. Vynikajúco sme tam zapracovali, Marian Gáborík má rýchlosť, Marian Gáborík príležitosti, no to gól! Gól! Predstavený Marian Gáborík, priatelia, vyhrávame 5-3. A okamžite môžem dať slovo Petrovi Šťastnému v týchto prekrásnych chvíľach. Nádherné momenty, naozaj nádherné. Ten prvý gól teraz ukazujú Mariana ešte raz zase z druhej strany hore, ktorý išiel z pravej strany dole 1 na 1. Obranca nemal šancu, keď ho výzve na modrej čare, Maroš ho obíde, ustúpil, perfektne prekvapil, vystrelil na 3-2. Vynikajúco sme tam zapracovali, Marian Gáborík má rýchlosť, Marian Gáborík príležitosti, no to gól!